Modelová rada Superguide zahŕňa 3 modely rôznej šírky. Každý z týchto modelov bude stávka na istotu. Pokiaľ chcete lyže, ktoré budú mať vynikajúce jazdné vlastnosti a pritom budú rýchle a ľahké pri stúpaní. Konštrukcia lyže je sendvičová s celodreveným jadrom, doplnená karbonovými a aramidovými vláknami pre zvýšenie torznej tuhosti lyže. Modely tejto rady majú rocker na špičke a inovovaný je aj systém uchytenia stúpacích pásov na špičke a pete. Ponúkame varianty so šírkou 105, 95 alebo 88 mm. Dámsky model má šírku 88 mm. Je iba na vás, či dáte prednosť ľahším a užším lyžiam pre rýchlejší výjazd do kopca, alebo naopak zvolíte model so šírkou 105 mm a užijete si strmé zjazdy v nedotknutom prašane. Neváhajte ich prísť otestovať do jednoho z našich testovacích centier.